Moderný životný štýl prináša množstvo stimulov a stresu, ktoré zhoršujú kvalitu spánku. Veľa ľudí leží večer v posteli, ale myseľ stále pracuje a nedokáže sa upokojiť. Jedným z najväčších problémov je používanie mobilu alebo počítača pred spaním. Modré svetlo z obrazoviek totiž potláča tvorbu melatonínu, hormónu, ktorý riadi náš spánok. Dôležité sú aj správne podmienky na spánok. Ideálna teplota v spálni je približne 17 až 19 stupňov Celzia. Pomáha tiež správna spánková poloha, najlepšie na boku, ktorá uvoľňuje chrbticu. Veľkú rolu hrá aj vankúš. Mal by držať krk v prirodzenej polohe, aby sa telo mohlo počas noci skutočne zregenerovať. Pred spaním sa vyhni ťažkým jedlám. Lepšou voľbou je ľahké jedlo, napríklad jogurt, banán alebo malé množstvo orechov. Kvalitný spánok nie je luxus, je to základ zdravia. Dobrou správou je, že jednoduché večerné návyky dokážu výrazne zlepšiť váš odpočinok.